Tak prečo nám to nedovoliť? Zakázať nám sviatok našich otcov, Fico takto zle robí svojou mocou. Dobre, môžete sa odpísať? Alebo okej. To ešte, najprv to ty tam odpíšeš a potom ešte dávaj jednu, ešte raz poviem aj môjho. A nakoniec... Ešte niečo skúsim. Čo sa nechme z beseda? Nebudú. Prečo to nejde po ich novcoch vyparovať? Mňa asi tak šla. Máš to sa s tým? Čo, aký je dnes deň? No, pondelok. Klaudia má meniny. Dobré cukrík. Taký cukrový. Je sladký. Tak ja si zvýrazním on to, čo vravím. Je pomarančový? Zapovedám to, čo vravím. Červený polvaj. A kto ide, čo? Ty si modrý. Počkaj. Ja tam celkom dosť, ale ak ty tu môžeš... Ty si čo, biela? Nie, ty máš. Kde sa nachádzame? Ukáž tam. Taký nie oblí, ale skôr to vyzerá ako Nether portál, ale oblí. Ale ako to je pravda, to je podľa mňa Nether portál tam my to musíme ešte zapáliť. Spapaj tú šnúrku. Fuj, to má suchý zip. Strašne milujem, keď zmoknem v lete. To je strašný banger. No ale asi keď je 17. november, že? No, to nie je úplne. Haťa, paťa, bumbac. No, ver. Zdravím, dejte to pryč, mne sa z toho delám. Pre prominentných politikov pripravili doživotnú rentu a našim rodičom na dôchodky neostane ani centu. Pravda a splnené sľuby nech prídu sem, Orwellovú zvieraciu farmu tu ja nechcem. A čo je to mladosť? 25 rokov? Je to hrkot s lúčikom, či prázdne slová rodičov, či právo na slobodu, alebo národnú obnovu. Hoj, detvo môjho rodu, to kráľovou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo ich tam dušu dáš v tom boji divokom? Mor ty len mor a vojnu nebyť ako byť otrokom. My sme ten národ, slovenský národ, národ, ktorý za pravdu horí, za pravdou horí. Aj keby kvety nekvitli, aj keby všetci zaspali, aj keby slobodu zlatali, ale keby zvednuté duše povstali a náš národ naspäť dostali, to by bola sláva. Sláva národu slovenskému, národu slovenskému. Každý tento štát chce sláviť. Tak prečo nám to nedovoliť? Zakázať nám sviatosť našich otcov. Fico takto robí zlé svojou mocou. Pomáhať a chrániť, skoro ako chce bojovať a brániť. Idú sa názory vypočúvať a potom vravieť, názory sa majú rešpektovať. Študenti vám odídu z besedy, lebo názory už kreslia kriedami. Tak na čo by tam boli, keď počúvať vás klamať tak veľmi bolí? Sloboda slova je prirodzená. Prečo mi mala byť odsúdená? Znevážená, zamlčaná. Tento štát je naša vlast. Bojujme on. Nenechajme sa striasť. Hoj, detvo môjho rodu, to kráľovou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo ich tam dušu dáš v tom boji divokom? Mor ty len mor a voľu nebyť ako byť otrokom. Demokracia nesmie zlu prepadať, ale to tam musíte povedať. A pridajte sa k nám.
jak vtedy prešli veky. Zvonenie slúbili sme si lásku. Slúbili vedieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Slúbili sme si lásku. Slúbili vedieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Dávaj tretiu. Áno! A v nich naša budúcnosť. V našich uliciach podajme si ruky. Bolo dosť. Slúbili sme si lásku. Slúbili pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň.